Veľmi pozorne dnes sledujeme to, čo sa deje okolo ropovodu Družba. Aj počas rokovania vlády prebehol telefonát medzi ministrom ukrajinskej vlády Denisom Šmihalom a podpredsedničkou vlády Slovenskej republiky a ministerkou hospodárstva. A ako keby ruka v ruke idú dva procesy. Jeden proces je, že dnes, keďže je streda, aj zasadnutie tzv. Koreperu, sa začína pripravovať právne prostredie na odblokovanie 90 miliardovej pôžičky pre Ukrajinu. Tu chcem zdôrazniť pre slovenskú verejnosť, vláda Slovenskej republiky nesúhlasila s touto pôžičkou a sa na nej ani nezúčastňujeme, podobne ako Maďarsko a Česká republika. Napriek tomu táto pôžička bola schválená v Európskej únii legálnym spôsobom a ja predpokladám, že by mohlo dôjsť k odblokovaniu tejto pôžičky za predpokladu, že budú urobené všetky kroky na otvorenie ropovodu Družba. Je evidentné, že Ukrajine dochádzajú finančné prostriedky a potrebuje finančné prostriedky. Tak ako my potrebujeme ropu, ktorá by mimoriadne utíšila a upokojila situáciu na Slovensku, Maďarsku a v strednej Európe. Vláda Slovenskej republiky nebude súhlasiť so sankčným balíkom v prospech Ukrajiny, pokiaľ nedôjde k reálnemu otvoreniu ropovodu Družba.